Dnes hrám Free the Facility zase. Áno, hráme spolu. Jos. Jo. Jupi. Dlho sme nehrali síce spolu. Hrali sme, ale okej. Áno. Ako vieš, ako tých mesiac alebo koľko. Áno. No, Mesiac? To bol deň, 2 dní. ty si pak. No, takže ďakujeme vám za, neviem, 18 zliadnutí a tomuto, neviem, za 12. No, takže ďakujeme vám moc. Ste najlepší fanúšici na svete. To vám odkazuje Reader, tá Tobiaska a ten, jak sa volá, Jojo. Ďakujeme Jo. vám. Ona ide za mňou. Lidičky, pokud chcete ďalšie video, lidičky potom promiňte, lebo ja som u tatina, Ona nejde, u kamaráta. Ona nejde ani na Som sa mňa. pomýlil, dobre? Lebo som si pomenul na tatina, viete. No, už mám, koľko mám? Ja mám 18, on má 17, takže je ľahko povedať. Že jo. Aj on má 18 letov, lebo som si to prerátával, sorry. Ona kempuje. No, kempuje, Ty tam nemáš späť Startail, ten... To je ilegálne. Lidičky, popravde, ak chcete ďalšie video, dajte like a odber. Prosím vás, kúknete sa na to video moje, lebo už máte, neviem, 18 zhľadnutí, ďakujeme. Ako... Ty hráš? OK. No, takže ďakujeme vám moc, ďakujeme. Veľmi, veľmi. Trošku mu asi, neviem. Kde išli? Lidičky, popravde, môžem niečo povedať aj tvojim. Môže. Lidičky aj Jojovi, lidičky, popravde, ako sa pozrieme na to, tak asi Vidím ju. Dobrý den. budem u kamaráta, tak neviem. Len 60 dní u kamaráta, jo. Dobre. Už potrvá tak koľko? Už je iba 50 dní, teda 50. 50 už mám, takže ešte 10 dní. No, a tak. Lidičky, dajte like a odber. Nekončíme ešte prej. Uja! Kde je? No tam je iba AFK. Haló? Je ráno. Ona sa ani nepohne. Veď jo? Ona spí. Aha. Wow, to je dobré. Lidičky, ak ste nevideli jednu časť, alebo druhú, alebo piatu, alebo neviem koľko tu, tak tuto máme skryté miesto. Každého poznám možno. Proste iba pôjdete sem a tam niekde máte takú blbosť. Skrytú miestnosť. A ideme to proskúmať, že či tam ešte nie je ďalšia. Nie, Jojo? Nie. Jojo. Haló, je ráno. Ráno. Kto tu zatvára dvere na mňa? Ja. Ty ani nehráš. Hrám? Zahrám? A ja ťa Nehráš. hrám? Však ja nevidím Tobiaskov tam. Meno. Kde si tu som, Tobiasko? Tuto nie si. Ne, ona sa otočila. To čo je za lano? To čo je za lano? To čo je? Jojo, ja som sa nejako bugol. No nehráš. Nie, ja som sa nejako bugol. No halo, kedy ma niekto pôjde dostať? Kedy ma niekto pôjde zabiť?
Zameťo. Mamo. Ty si mi dal pusu. Ja som ti dal oprdenú pusu. Ja som ti... Fuj. Teraz im to povedz. Ja som ti nedal. To povedz. Ja som ti nedal. On mi dal uprdenú pusu. Ja som mu nedal pusu. Dal. Dajte mu like, lebo on klame. Ja som mu nedal. Dal. Ja som mu nedal pusu. Dal. Nedávajte mu odber, on klame. No dobre, tak si nedal. Sľubujem, nedal som. Pozerám tu show. Biznis? Ja idem tajne za ňou. Jojo, aha. Jojo, aha. Ha? Pozri. Takto sa... Ona je slep... Dám si ešte trošku zábavy s ňou. Dám si trošku poriči. Odo kakandela. Čo? Thanos. Thanos, ide super Thanos. Ja som utiekol. To sú múdri. Ona si otvára exit. Ty. On mi dal riťo. Ja som padol. On mi dal posadku. A on mi potancoval so zadkom. Nepozadkoval prank. No, No on sa tu hádže. ako rybička v hre. On mi dal pusu. Nedal. Som ukončil video. Jano, do VIP.